musíme dávat zadatí. Ďakujem pekne. Decúlo, tancujeme. Hej, dajte mi vody. Dajte sa mi vody napiť, maminka moja. Máš aj kofulu, ak chceš. Napiť to toaleto. Yeah.
ciel n'a retourné. Il a tout mis à l'oublier, nous y t'honorer. Si ton potier est à la voie de ton cas. Si ton potier est à la voie de ton cas. Dostalo sa nám na faru, že tu bola nejaká oslava, niekto tu mal životné jubileum. Preto všetko dobré tým tvojim narodeninám, nech sa ti dobre darí, nech sa máš dobre aj s dielničkou, aj s celou rodinkou. A nedelu je za teba Onša. Amen. Vy tam nemáte takú stejnú rádu. Ďakujeme za tie dary, Pavel, Bohu sa tu majte a zdraví ostávajte. No, Marťák. Dobre. Prrrr. A potom to prejdeme len v tou uličkou nepri kultúru. Ja spadne mať zatínu. Ďakujem, že prežehnám. Naspäť nepôjdeme okolo rúka. No, dnes pri kultúrach už odpočme. A nemusíme ísť vžať sem, však tu všetci boli. Áno. Ja hneď mám nože. Ale poriadne vedúci. Dobre. Dobre, nebude.
aj tomuto ženám, menej Otca i Syna i Ducha Svatého, aj všetkým ľuďom v ňom, čo žijú, nech sa im dobre darí a nech sú vždycky zdraví, amen. Ešte. Všetci ty ste sa dneska prišli zabaviť sa alebo sa len naslopať. Teda všetci, čo ste sa unúvali tento smutočný deň prísť k nám do Kultúráku. Zišli sme sa tu, aby sme v duchu fašiangovej tradície odprevadili na poslednej ceste našu milovanú basú Rózu. Upozorňujem, že tento piedný akt nie je vhodný pre citlivé povahy, maloleté deti a tých, čo majú puchor blízko. A keďže náš organista sa dneska rozhodol a odišiel na dovolenku do Dubaja, tak naše pozvanie dneska prijal sám pán Patrik Rytmus Vrbovský. Zatlieskajte mu!
tak som zvedavý, Paťo, jaká bude zhoda. To není tvoje, sebe si nikdy nekúpila svoje. Každá z vás sa pred sebou utvrdzuje. Pre ľudí si iba žumba. To, že ste krvý, každý to u vás ví. Dôležite, že vás nekýče. Kulturáku v Pečeňanoch basa je položená a okolo basy stojí spoločnosť zarmutená, čo skoro sa fašian končí a my smutní budeme. Za 6 týždňov na Veľkú noc vás opäť zbudíme, čo skoro sa fašian končí a my smutní budeme. Za 6 týždňov na Veľkú noc vás opäť zbudíme. Milovaná naša basa, zronená je celá táto chasa. Si sa s nami pekne bavila, až si nám kopytá vystrela. Nechce sa nám tomu veriť, že sa máme s tebou lúčiť. Vieme, že ťa súri čas a preto odchádzaš preč od nás. Chceme ti za všetko ďaku zdať, z úctou sa teba odobrať. Z jednej strany za kostolom vadila sa duša s telom, vadila sa duša s telom. Telo, telo, hriešne telo, robilo si, čo si chcelo, na Boha si nemyslelo. A v čo ležíš v line v blate, hrobárovi na lopate. Na kostolnej veži zvonia, našej base pohreb stroja. Až nám vlasy dúbkom stoja. Aj starosta Jožko tu je. Nové plány stále kuje, až ho pritom v črevách duje. Žena sa o neho vzorne stará. A keď ju nás nahnevá, má ho ešte stále rada? Tu není bodka ani otáznik. Máš ho stále rada? Máš? Tak má ho ona stále rada s bodkou. Výborne. Z rozhlasu muzika vyhráva, to naša Danka oznámi dáva. Vážení občania, ostatné už občania nerozumá. Alenka a Magdalenka, naše pani učiteľky, v škôlke ráno ako prvé. Hoci urevané vaše decka, s úsmevom ich vítajú však stále. Ivetka im zas jedlo chystá, polievočka chlebík, pomazanka je istá. A keď deckám chuťa slíže, pridá cukor, hneď každý tanier vylíže. A tí naši futbalisti hrajú futbal furt ten istý. Len s rozpočtom takým istým. Keď sú futbal kvôli zisku, tá nech sáďa krumple na ihrisku. Hospodár Ľubko im prepotené trenky perie. Kým sa uschnú a ihrisko prelajnuje. A hasiči už iž nestonú, hasičovňu majú novú. Čú tam môžu sedieť spolu. Na zelenom veľkom stole
lieta gulka hore dole. Biela jako rytné hole. Lieta, lieta, sme si istí. Jak by mala v ryti hlisty? To sú naši pingpongisti. Keď nám bude chýbať meso, väzne Filim plintu na pleco. Pôjde on tam hore hájom, strejiť slnku spolu s Palom. Tomko Buláš navarí, pol dediny nakrmi. V kováčovni Miloš kuje, ako mucha poletuje. Kto tam príde hneď za jeden a aj motiku vyfasuje. Stolári sú chlapi súci, roboty sa nebojá. Tomáš aké misky vyrába? Duško s Betlehemom pomáha. Po dedine ako strelka, zháňa z hercov merí režisérka. Keď niečo nové plánuje, každý sa ju stretnúť ratuje. Naši ochotníci stretnutia sa s ňou boja. V pozore už dopredu so scenárom stoja. Aj k tomu prídeme. Štíhle telo, veľké oči, každý chlap sa kol nej točí. Miško na ňu pozor dáva, ale pozor, merkuj si ju, kde si, Mišo? Ona už po dvoch deťoch aj svadbu očakáva. Už s metlami pobehujú, kostolík nám upratujú. Kdo? Kde? Kedy? Klebečia len máličko. Na svetu omšu vždy je čistúčko. Peťo. A naša milá pani Ciavková. Vlastnické čevo, dobre vyvinuté má. A keď zavolám sa dnes, naštartuje. Aj ministrovi Dankovi konkuruje. Dočka, dočka, keby tá vaša pani Ciavková fúkala po 15 hodinách, tiež by bola nevinná. Koľko fúkli ľuďom traja? Semafor a auto rozbili obidvaja. A tá naša mládež, 30% našej mládeže vo svoju rúžovú budúcnosť verí. Viete prečo? Lebo ostatným percentám sa k drogám dostať nedarí. My dospelí dávno vieme. Život je jak decko. Nikda nevíte, kedy sa posere. A nič sa nám nedarí, nič nám nejde. Však sanieme si na diaľnicu, ono nás to prejde. Basa, basa, basička, čo sa ti to stalo? Mňa to tu na sále azda najviac vzalo. Ja som ešte mladenec, celkom neskúsený. Kto ma teraz naučí, ako ísť na ženy? Kto ma teraz naučí tejto dámy lásky? Zas len ucha teória z DVDčka pásky. Neboj sa, ty šulajko, veď basara stane. Nebudú ťa boleť už tvoje mladé dlani. A pánu Bohu. Pokrapiť. Ideme na dek, ale nemáme nič. Ďalej, ďalej, ďalej. Počkajte chvíľu, počkajte. Deli, poplačeme spolu. Semafor. Nemáme ani vodu, toto my sme si nenachystali. A je vidieť. Na, ja, nesťem. No, nesťem ja. Tak. Albo daj túto trošku vypnúť. No. Na zdravie. Pán organista,
Sme radi, že sme ťa sem dostali. Fuj, to čo si mi nalav? Ale dobrá bola. Jurko, nehorí nám to? Čo? Hento, že by som mohol... Nehorí, nevadí. Tak daj iba tú vodu. Tak vodu. No poďte, ideme. Ďalej, ďalej. Poď. Ďalej. Nie, ideme. Počúvajte, idem pokrúpiť a vy plačte. S Bohom naša masa hýva, odpočívaj pokoji. Dúfam, že sa budete modliť za našu basu Rózu, aby dobre odpočívala. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Hovorí sa amen. Nebojte sa, to je voda z kúpaliska proti plesni. Padol mi zo srdca kamen. Vy máte uplakané oči. No chlapci, ministranti, nehambite sa, môžete ísť. Ministranti. Počkajte chvíľu. Kúto drahý sme, ty ideš. Drahí smutiaci, naša obec Raj je v kraji unikát. V kultúráku dá sa dobre vici. Nie. Vici? Čo ste? To kto mi sem napísal? Čo ste? Ste normálni? Preboha. Ješ. Pán farár, to malo byť naša obec Raj unikát. Každý, kto chce, môže v obci vynikať. Ja. Jaj, ďakujem ti pekne. Máš pravdu a tak ďalej. A že to je pravda, nesmiete sa dať. Oči otvorené musíte mať, že je naša obec veľký unikát. Pán farár, a viete, aké je najstaršie remeslo na svete? To veru neviem. Elektrikár. To jak? Lebo keď Boh povedal, budíš svetlo, my sme už museli mať káble naťahané. Ja. Aj revízie porobené. A vidíš? A preto som nedostal ani pokutu, ani som sa nezakoptal. Pán, to výborné. Pán farár, a viete, čo si ja myslím? Že ľudia by mali chodiť bosy. Je to oveľa zdravšie. Napríklad, ja keď sa ráno zobudím obutý, tak ma boli hlava celý deň. Vidíš, lepšie je bosy. A pán kolega, a viete, čo si ja, na čo som ja prišiel? Že človek pochádza zo slivky. Lebo zo slivek je slivovica, zo slivovice je opica a z opice je človek. Jajajaj. Drahí veriaci, ale aj v Biblii stojí, že chlast ľuďom veľmi škodí. Je to veľká metla ľudí. Ale pán Boh aj to tvrdí, že svojich nepriateľov máme mať radi. A keď už sme pritom, aj bežtrán to už boli brucho, nalej znova. Je tu sucho. Je tu sucho. Ale riadne sucho. Už som tu. No vidíš. Jurejko, ale... Je samota šelikáde. Aj vláčky. No. Aj vy si dajte na zdravie. Finiš, vláčky. A nech zapali vento. Lebo už potom tu ani nemá. Poď ďalej.
máte vľavo, majú na to právo. Ale my sme tu tiež, my tu strašne cudíme. Aj voľby sme tu mali celkom pokojné. Veď všetci vedeli sme, jak to dopadne. Dopadlo to, jak sme chceli. Spravuj to zas, Jožko milý. Dole hájom zvlnená je krása. Piťko si tam brucho natrása. Nebude to cvičením jogy, to s Ivanom kosia hroby. Už škareda streda klope na dvere. A tá basa nám tu furt trčí na dreve. Šneru mazgajte toľko. Drahí moji veriaci, rumokatolíci, liehovi si aj pivopiči, pomodlíme sa teraz za našu basu Rózu, aby na Veľkú noc stala a s inými basami bola skriesená, očistená a mohla nás ďalej zabávať a s nami si pripíjať. Pripíme si na tých, čo si dnes s nami nemôžu vypiť, pretože majú nočnú a nemôžu tu s nami byť. Na to, čo prišli z autom, berú antibiotika, majú zlú ženu alebo chorú pečeň. Na tých, čo sa včera mocne nadrbali a nie sú krehunky a nemajú síl s nami basu slaviť. Pípime si, prosíme ťa, napoj nás. Na barmanov a barmanky, za to, že sa o nás starajú a celú noc nám nalievajú, za to, že rozumejú našej opileckej reči a ráno ešte aj dlášku a hajzle po nás umijú, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na všetkých abstinentov a tých, ktorým nechutí piť, nech im mocný liehova nalie rozum do hlavy a oni zahoria láskou k nemu ako večerný absint. Pripíme si, prosíme ťa, napoj nás. Na to, aby nám ráno nebolo zle, aby nás hlava nebolela, žalúdok sa neskrúcal, suchoty nás netrápili, v robote od nás nikto nič nechcel. Pripíme si, prosíme ťa, napoj nás. Na pivovarníkov, vinárov a destilerov, za to, že zasvetili svoj život mocnému liehovovi, a my teraz s radosťou môžeme požívať plody ich práce, a to piva kvasené, vína sudové, destiláty, palené a radosti šialené. Pripíme si, prosíme ťa, napoj nás. Na muzikantov, hudobníkov a DJ-ov je plus je, za to, že nám do tanca aj na počúvanie hrajú, náladu nám robia, lebo by to bolo veľmi trápne, keby sme do tanca, keby sme tancovali bez hudby. Pripíme si, prosíme ťa, napoj nás. Dolores, Dolores. Naučia ťa v pekle more. Na kotlíku bola rada veľká. Niektorí si brali aj do kastrolíka. A že pečeňaný výročie malý. Aj kajzera zavolali a všetci sa dobre zabávali. Aj pingpongový turnaj sa konal. Ivanovi B za trofej nikto nevzal. Domine, domine. Čo to tam buchoce v komíne? To je naša koza. Pochovávame basu, volá sa Róza. Dolores, Dolores. Naučá ťa pekle mo. Jurko.
kybel. No poď aj ty. Nech hra, nech už hra. Sa rozlúčite s našou basou v smutočnom akte a preto všetko ako má byť. Basa naša, basa milá, sa s tebou lúčime a na tvoje prebudenie všetci sa už tešíme. Pozmi všetci dodržíme sexovať. Už na nás príde, všetci to rozchodíme, pozmi všetci dodržíme, sexovať nebudeme, a keď to už na nás príde, všetci to rozchodíme. A keď to už na nás príde, všetci to rozchodíme. Hovor za seba. Vážení a milí, fašiangy sme ukončili. Modlíte sa cez celý post, aby bolo chlastu dosť. Rozíte sa všetci tíško, po kultúráku aj s kalíškom. Na veľkú noc zasa spolu podľahneme alkoholu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Rozlúčme sa teda, basa premilá, aby si sa k Veľkej noci zrodila. Toto, čo tu teraz spievame bez hanby, dúfam, že chápete, bolo zo srandy. Kto sa ale týmto by vedel uraziť, na budúce nám môže prísť sám poradiť. Čo ma ale teší, musím povedať, že vás zase vidím zo srandy sa smiať. Rozlúčme sa s týmto telom. Nech odíde s pokojom. Nech má nádej z mŕtvych vstania. A tak, dovidenia! Padajte ďalšie.
moja zlatá, musíš sa s tým zmieriť, neboj sa, život ide ďalej. Vracajte. Mariana, nejdeme vôľu. Maroš, hej! Maroš! Službu skončili, puste našu básu, ku jej odpočinku odprevadili. Puste našu básu, ku jej odpočinku odprevadili. Hasiči dvojrát a pochodom pred, všetci do bufetu pripiť na tú bázu a uhasiť smet. Všetci do bufetu pripiť na tú bázu a uhasiť smet. Aj vy prítomní, bavte sa ďalej do rana bieleho a dníka nového každý si nalej. Do rana bieleho a dníka nového každý si nalej. Ešte sa v tanci dobre vykrúte a na tie fašiach i celý rok si potom dobrom spomente. A na tie fašiach i celý rok si potom dobrom spomente. Drahí veriaci, dúfam, že táto onša pohrebná sa vám páčila a že sa vám budú páčiť aj normálne onše, na ktoré vás srdečne pozývam, aby ste sa zúčastňovali vo veľkom a veľkom počte. Ďakujem v mene biskupského úradu v Nitre s pánom Bohom.